Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska som tu spoločne s Starým. Tuna je Jay, ktorý robí striptease, ale to vôbec nevadí, pretože za 10 000 lajkov ho prestane robiť. Takže ja som Jay, za kamerou je Tari, Tuna je Vova, ktorý šuka a to je všetko. Takže a dneska budeme robiť preskúmačku. Yes. A ideme na to, takže nie je čas asi ťa. Takže máme tu kopačku, ktorá je veľmi vzácna a ja si určite vystavím. O, to je hovno! WTF? Samozrejme sú tu triedky a ja tu bezdomovci. By the way, sorry, že nemôžem zoomovať, ale kamo, Takže ja to držím ako reálnu kameru. Je to kameraman. No, tam máme už také veľké močky, takže ešte zlato. Áno, tam je zlato a môžeme si ísť vlnu. No, je tu veľký bordel a ľudia, podľa mňa tu spia bezdomovci, kamo. No nič. Lebo, čo na to? To je takou baťoch, kamo, reálne. Jakub, ukazuj ti tvár, nekúkaj sa. Kamo, tu sú drogy. To sú drogy, kamo, to je tráva. Pažitka taký. Alebo nezložíme si ho takého kolopička, aby to bolo lepšie. To je pažitka, vidíš? Kamo, to je pažitka, reálne. Kamo, tráva je hrubšia. Dáme na kolopičky, že to bolo lepšie skôr. Musíme ísť naspäť tam. Ale to ešte viac budeme preskúmavať, však to sú pavúci. Však počkaj, chceš? A nechceme ísť do toho skateparku, alebo? Však poďme. Tak budem natáčať skatepark. Okay. Ale to neviem, jak budem natáčať. Ale budeme ísť s tými, ne? Môžeš to dať čo položiť. OK, a budeme hodnotiť 4 miesta od 0 do 10. Áno, áno, áno. Toto? 4 miesta 3 Tomuto z dávam tak 2. 5 z 10, kamo, lebo je reálne možné, že tu niekto býva. Proste dáte Čum, vidíš to hovno? Hej, kamo. OK. To už také. 3 z 10. 3, hej, tak no. 4, medzi. No. Poďme raz ďalšie miesto. Hej. To poznám už jedno. OK, katni video a my sa ozveme potom.